co mě bude hovorit, tak je, že jsem nakopával vás. Nech se hovorí, že jsem budoval tu hru a že jsem to mám strašně rád. Že jsem nikdy nepočúval hejterov, natíral jsem si jich na chleba. Že jsem jich drtil mojím úspěchom, nepoznal vedu, toto se netá. Jo. Keď budu pamätať, že som aj podporu ne iba zametal. Že som im ukázal cestu, no povedal, že bude ďaleka. Že som zapracoval na osobnosti a neostal na rebaň. Že som dokázal prepísať som osobnej zase aj tá veta. Že čo som robil, som nikdy nefejkoval. Čestný prístup vždycky vrátil, čo som mu dal. Nech hovorá, že ma nikto neprekonal. Že som bol ten chalan, čo vždy napredoval. Jo, zvykol som dať, zvykol som brať. Budu si to pamätať, bude to tak, jo. Budu hovoriť, nech je to o tom, že som bol bohovný, krátý a slobodný, bolo brzo, to by nikto nepodobný, a že to čo robil, malo by sobe. Keď sa budú pýtať, čo robili a čo kto boli, povedz im, deti slobody, ak mi čo slovom pomohli. Dovolím story pochopiť, potopiť fámy, otočiť na pravdu, že chceli zanechať len odkaz, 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 odkaz.